Nestačilo, že nás tí húni tak akože rozdelili na dve časti a tá slovenská a slovenská sa rozdelila, pretože oni sú Slovenia. Mm-hmm. To som bol prekvapený, že tam je napísané Slovenská národná galéria. Áno, Slovenská. Slovenská cesta, Slovenská národná banka je na mm-hmm. bankovkách bolo. Ale je to zvláštne, ako sa oddelili tieto jazyky, tak presne oni majú pomiešané výrazy. Jedna kamarátka tu študuje zo Slovenska slovenčinu a ona sa len v kuse smeje, lebo prišla na to, že les je u nich drevo, lenže drevo je vlastne strom. Ale strom znamená les. Takže ona tým si to takto poprehadzuje, tak môže sa stať, že odjde ako kráva. Z tohto lesa sa ťažko vymotať, čo ste teraz povedali, Lukáš. Napríklad po fínsky sa povie veverici orava. No, toto Olga, ja viem, že máš rada tú oravu, ale to už fakt nepreháňaj. To je pravda, všetci, čo viete po fínsky, tak musíte to vedieť. Končím jazykové okienko, ideme k ďalšej správe.